Novomešťan Ivan Bartek sa po úspechu v semifinále Octagon Underground prebojoval do slovenského finále tejto prestížnej súťaže. Jeho vyzývateľom bol borec z Malacie, ktorý absolvuje tréningy v Bratislave. Tak mal som teraz supera vo finále slovenskom Simon Michálek. Vedel som o ňom, že to je taký grappler, že sa bude určite ťahať na zem. Takže v tom postoji, keď som sa do neho pustil, v tom prvom kole, tak mi to tam pekne sedelo s tými kolenami, sa tam zohýbal. Tento zápas sme vedeli, že super sa bude snažiť hlavne do tých takedownov Ivana sa pokúšať hádzať a vedeli sme, že má aj nebezpečný box, čo Ivan aj v druhom kole trošku pocítil, ale videli sme už na začiatku, že superovi nechutia Ivanové tvrdé údery. Ivan Bartek využil túto skutočnosť a lepšiu kondíciu na knockoutovanie svojho súpera. Pri tých nástupoch do tých takedownov to Ivan využil, kde mu dal koleno. Išlo to presne tam, kam to malo, tak som vyhral v druhom kole KO. Víťazstvom KO si Novomešťan Bartek zabezpečil štart na československom finále Octagon Underground, ktorý sa bude konať v Brne a super mu bude veľmi skúsený postojár Daniel Škvor zo Spable Gym Praha, s ktorým sa dobre poznáme, ako aj Ivan. Ešte spolu síce nezápasili, ale majú spolu odspárované dosť veľa, tak uvidíme tento zápas, je to tvrdý borec. Nebojí sa pustiť sa do bitky, myslím, že to bude tak na prvé kolo, myslím, že sa obidva do toho pustíme a uvidíme, komu to tam padne. O víťazovi československého finále sa rozhodne 4. júla a my veríme, že si Ivan Bartek prinesie z Brna vytúžený titul súťaže Octagon Underground. David Cvitač, televízia Pohoda.